Častokrát, keď si niekto vyberá odo mňa z ponuky pavúčkov, tak chcú aj fotku. A teraz vám ukážem trošku behind the scenes. Že ja si vždycky pripravím takúto falošnú machovú, jak by som to povedal, taký koberec. A išiel som fotiť Ibirapurovú diverzipes. Krásna avikulária, bývalá, teraz je to už samostatný druh Ibirapury. Ale kúkajte na tú modelku normálne. Normálne jak Rose Titanicu. Akože sa tu rozčapila, ale proste chilluje. Úplne má na saláme. Kúkajte na to. Jaká je fajná, tie očka tam. Jaká si fajná. Tak fun fact, tak túto slečnu, túto maličku bubu. Na poslednej burze som si povedal, že ak ju nepredám, tak si ju nechám. No a nakoniec, jak som došiel domov, tak vlastne hneď sa mi jeden chalanisko ozval a v zápäti na druhý deň sa mi ozval druhý na ňu a ja že halo, jak je toto možné? Ale aká je podaria, proste úplne malý bubák. Ale ináč akože celkom sranda, že ešte doteraz sa tu nepohla odtiaľto. Normálne človek by si povedal, že je mŕtva. A ona iba čaká, kým môže ujsť.